Keby si bežný človek mal predstaviť, že je priviazaný k nejakej stoličke a na ušiach by mal slúchadlá, z ktorých by proste reval 120 decibelový absolútne čistý biely šum. To je samo o sebe už úplne na hranici toho, čo sa vôbec dá fyzicky vydržať. Presne. A k tomu by mu ešte priamo do očí z nejakej polmetrovej vzdialenosti svietili obrovské štadionové reflektory. A celé telo by mal pevne obalené nejakým hrubým brusným papierom, proste by sa nemohol pohnúť ani o milimeter. Fú, áno, to by bolo niečo strašné. Každý človek by to asi bez váhania nazval absolútnym, vyslovene neľudským mučením. Úplne. A každý jeden inštinkt v tom tele by asi kričal, aby sa ten človek okamžite dostal preč. Áno. Z čisto biologického hľadiska by tam okamžite nastúpila obrovská stresová reakcia. Masívne by sa vyplavil kortizol, adrenalín, proste nervová sústava by byla na plný poplach. Lenže, a to je dôvod, prečo dnes otvárame túto hĺbkovú analýzu, toto vôbec není nejaký vymyslený scenár z hororu. Toto je akože každodenná predvolená realita autistického dieťaťa, ktoré je v stave tzv. Signálového preťaženia. Je to nesmierne ťažké vôbec počúvať, nie to ešte zažívať. Presne tak. Dnes tu máme pred sebou koncept, alebo skôr taký inžinierský rámec neuroobnovy od Pavla Banica. Volá sa to fenomenológia saturácie. A mňa na tom úplne fascinovalo, že to vlastne vôbec nehovorí o autizme z pohľadu psychológie alebo emócií či nejakej výchovy. Oni na to idú úplne inak. Ten prístup berie tie najtvrdšie inžinierské koncepty, elektrické obvody, hardvérovú saturáciu, orezanie signálu. A cez toto nám ukazuje tu naozaj surovú vnútornú realitu týchto detí. A to je ten obrovský posun však. Presne tak. Ako náhle prestaneme hľadať nejaký psychologický problém a začneme ten mozog brať ako normálny, aj keď mimoriadne zložitý centrálny procesor s obvodmi a káblami, tak zrazu to utrpenie dáva úplne iný zmysel. Je to proste systémová chyba v biologickom hardvéri. Dobre, tak ak to má byť inžinierský problém, poďme úplne na tú základnú úroveň. Lebo keď som to čítala, hovorila som si, prečo bežné veci spôsobujú bolesť. Jasne, to je tá prvá otázka, ktorú si každý položí. Lebo my tu napríklad teraz sedíme, normálne tu svieti svetlo, niekde v rohu možno húči nejaká klimatizácia a pre mňa to je úplná nula, ja to ani nevnímam. Prečo pre to autistické dieťa obyčajný zvuk vysávača alebo len proste textúra trička znamená reálnu fyzickú bolesť? Čo sa tam deje? No, inžinieri tomu hovoria strop napätia. Označuje sa to ako VCC. Každý elektrický obvod, a mozog ním bez debaty je, má svoju maximálnu prevádzkovú kapacitu. Dobre. Čiže keď napríklad zrazu zapnem ten vysávač, ten môj mozog má ten zvuk kam umiestniť. Ten signál vyskočí hore, ale nenarazí na ten pomyselný strop. Presne tak, nenarazí. Ale problém nastáva u dieťaťa, ktoré je v stave signálnej saturácie. Tam totiž tento voľný priestor vôbec neexistuje a dôvodom je proste chronický neurozápal. Z čoho taký zápal vznikne? Tých príčin môže byť fakt veľa. Od historických infekcií, cez rôzne toxíny až po metabolické poruchy. Ale dôležitý je ten mechanický dôsledok v mozgu. Keď je tam zápal, zlyháva jeden veľmi špecifický upratovací mechanizmus. Volajú to EAT2 vysávače. Počkaj, vysávače v mozgu? Hej, je to taká metafora pre transportéry. Ich úlohou je odstraňovať glutamát z nervových synapsí. Glutamát je neurotransmiter, taký budivý signál. Predstav si ho ako plynový pedál v aute. Jasné, rozumiem. A keď tieto EAT2 vysávače kvôli zápalu prestanú fungovať, ten glutamát sa tam začne nebezpečne hromadiť. Takže je to, ako by sa ten plynový pedál proste zasekol na podlahe. Áno, a ten motor začne strašne revať na prázdno. Toto hromadenie glutamátu vytvorí v mozku obrovský, neustály vnútorný statický šum. A ten šum stúpa a stúpa, až kým nenarazí priamo na ten hardvérový strop. Ten systém je absolútne preplnený svojim vlastným hlukom. Wow, a tu sa vlastne dostávame k tej bežnej situácii, ktorú zažíva asi veľa rodín. Systém dieťaťa už v kľude blika na červeno, je na 90% kapacity len tým, že existuje. Presne tak. A do tohto už aj tak preplneného procesora zrazu príde ten bežný signál zvonku, zapne sa ten spomínaný vysávač. Čo sa s tým signálom stane, keď už naozaj nemá kam ísť? V inžinierstve sa to volá signál clipping, orezanie signálu. Ak si zvuk predstavíme ako nejakú krásnu plynulú vlnu, ktorá stúpa a klesá, tak keď narazí na ten strop, jej vrchol sa jednoducho brutálne odreže. Z tej plynulej vlny zostane taký ostrý štvorcový tvar.
To mi znie ako keď niekto, vytočí starý zosilňovač na úplné maximum a z reproduktora už nejde hudba, ale len také strašné, chrčivé skreslenie, až z toho bolia uši. Analógia so zosilňovačom je tu úplne presná. Ale v tej neurológii má toto chrčanie, to skreslenie oveľa horšie dôsledky. Ten procesor dieťaťa nedokáže tú orezanú vlnu prečítať ako zvuk vysávača. Tá vlna je tak ostrá a znetvorená, že sa doslova preleje z tých sluchových dráh priamo do centier bolesti. Fúha. Nociceptory dostanú ranu, mozog doslova iskry a to skreslenie sa v hlave preloží ako reálna, fyzická, pálivá trauma. Akože tu by sme sa mali asi naozaj na chvíľu zastaviť, lebo to znamená, že to dieťa nezažíva len nejaký psychický diskomfort. Ono si nehovorí, že Ježiš, tento zvuk mi vadí, ono zažíva fyzickú bolesť, ako by horelo znútra. Úplne fyzickú bolesť, áno. A na rozdiel odo mňa, ja si môžem zapchať uši alebo odísť od toho reproduktora, ale to dieťa nemá kam ujsť. Ten zosilňovač, čo to robí, je predsa fyzicky v jeho mozgovom kmeni. Je uväznené vo vlastnom tele. Je tu uväznenie v tej najčistejšej podobe. A práve toto by malo radikálne zmeniť to, ako bežne spoločnosť reaguje. Napríklad, keď ľudia vidia v preplnenom obchode to, čomu sa hovorí meltdown alebo záchvat. To je taká tá klasická scéna, že? Žiarivky v supermarkete strašne svietia, hučia tam chladiacie boxy, všade sa hýbu ľudia, dieťa sa zosype na zem, kričí a okolie len prevráca očami a hovorí si, aké je rozmazané. Presne. Ale v skutočnosti tí ľudia pozerajú na bytosť, ktorej neurologický hardware sa práve zrútil pod ťažkou fyzickej bolesti. Spoločnosť vidí zlú výchovu, ale to dieťa prežíva doslovný neurologický požiar. Toto je neuveriteľne silné. Ale aj tak sa musím opýtať na jednu vec, ktorá mi pri čítaní tak trochu vrtala v hlave. Z pohľadu bežnej biológie sa to zdá byť proste nelogické. Sem s tým? Ako môže existovať fyzická bolesť, keď na tom tele nie je žiadne zranenie? Nikto do neho nepichá ihlou, nepopálilo sa. Bolesť je predsa signál, že sa poškodilo nejaké tkanivo, no nie? To je veľmi tradičný pohľad. Ale moderná neurológia a to inžinierstvo nám ukazujú, že to tak nie je. Bolesť vo svojej podstate nie je nič iné, len špecifická konfigurácia signálu a jeho amplitúdy v mozgu. Ak je tá amplitúda dostatočne vysoká, mozog ti vygeneruje bolesť a vôbec ho nezaujíma, čo sa deje s telom. To znie skoro ako nejaká simulácia. Najlepší spôsob, ako to pochopiť, je fenomén z inej oblasti medicíny – fantómová bolesť. Fantómová bolesť, to je vlastne to, čo zažívajú ľudia po nejakej amputácii, keď cítia končatinu, ktorú už nemajú. Oni ju nielen cítia. Oni v tej nohe, ktorá tam už nie je, cítia trhavú a často fakt neznesiteľnú bolesť. A to vyvraca ten mýtus, že bolesť sa rovná poškodenie tkaniva. Pri amputácii tie fyzické nervy zmiznú, ale tá časť mozgovej kôry, to oddelenie, čo ten signál celý život spracovávalo, to tam zostalo. Aha, a zrazu tam nastane ticho? Presne. Neprichádzajú žiadne dáta. A mozog ticho priam nenávidí. Evolučne je nastavený tak, že ak nie sú dáta, myslí si, že je tam len veľmi slabý signál. A tak urobí to isté, čo by urobil inžinier. Vezme ten vnútorný zosilňovač, tzv. Gain, a začne ho vytočovať smerom nahor, aby ten chýbajúci signál niekde našiel. Lenže keď tam tá noha reálne nie je, nenájde predsa žiadny signál. Nech to zosilňuje ako chce. Čo sa tam potom vlastne zosilní? Zosilní svoj vlastný mikroskopický termálny šum nervových buniek. Za bežných okolností je tento šum úplne neškodný. Lenže keď je zosilňovač vytočený naplno, ten šum narastie do takých obľudných rozmerov, že ho procesor vyhodnotí ako kritické poškodenie. Pacient cíti strašnú bolesť v neexistujúcej nohe, pretože ten problém je v zosilňovači. Bože môj, a tento istý mechanizmus, ten zosilňovač, beží teda aj v autistickom mozgu? Len z iného dôvodu. V princípe áno. V mozgu máme tzv. Mikroglie, to sú imunitné bunky, niečo ako také bezpečnostné dróny. Ich úlohou je opravovať škody, lenže kvôli chronickému zápalu a toxickej záťaže sa tieto dróny zasekli v stave, ktorý sa označuje ako M1. Je to útočný zápalový stav. A keď sú mikroglie v tomto útočnom stave, automaticky to znamená, že celkový ten gain systému, to zosilnenie, je vytočené úplne na maximum. Takže, ak to správne chápem, kým môj systém má ten zosilňovač nastavený na jednotku a ja zvuk padajúcej lyžičky vnímam len ako jemné cinknutie, tak to dieťa, čo na tie mikroglie zaseknuté v tom M1 stave, má zosilňovač na 10.
Ten istý zvuk lyžičky sa u neho zosilní tak, že mu to doslova roztrhá sluchové centra bolesťou. Presne tak, to je to pochopenie, ktoré mení všetko. Opatrovatelia môžu fakt prestať hľadať vinníka v nejakej psychológii. Nie je to vzdor, je to doslovne hardwareový problém s vnútorným zosilňovačom. Kladie to ale pred nás naozaj mrazivú otázku. Ak to dieťa žije 24 hodín denne v takomto vnútornom pekle, ak cíti bolesť z obyčajného svetla a nemá kam ujsť, ako to ten detský organizmus vôbec prežije? Prečo sa úplne nezrúti? A tu sa dostávame k niečomu, čo ma úplne fascinovalo. Hovoríme o tzv. Autistickom správaní však. Myslíš ten stimming však, to sebastimulačné správanie? Presne to. Takéto rytmické hojdanie dopredu a dozadu alebo trepanie rukami pred tvárou. Alebo aj to, keď vydávajú taký ten jeden tiahlý monotónny zvuk. Takéto... Väčšina ľudí to vidí a okamžite to nalepkuje ako chorobu, ktorú treba zastaviť a potlačiť. Symptómy. Sú to extrémne inteligentné a zúfalé pokusy o záchranu celého toho systému. Čiže to dieťa vlastne vie, čo robí? Ono koná ako systémový inžinier. Snaží sa zachrániť tú základnú dosku pred tým, aby definitívne nezhorela. A využíva na to fenomén, ktorý fyzika pozná pod pojmom stochastická rezonancia. Stochastická rezonancia, to znie dosť akože zložito na laika? Skúsme si to predstaviť inak. Kvôli neustálemu zápalu sa tie nervové spojenia poškodili. Vzniklo tam v mozgu niečo, čo sa volá potkanie hniezdo. To je taká hustá, neprehľadná spleť neizolovaných káblov, teda tých neurónov. Keď týmto prechádza signál, nejde pekne po svojej dráhe, ale iskry a preskakuje na iné vlákna. Dochádza ku kríženiu tých signálov a to spôsobuje čo? Katastrofu. Všetko húčí, strácaš priestorovú orientáciu. Dieťa zrazu vôbec necíti, kde končí jeho telo a kde začína okolitý svet. Všetko sa proste zlieva do jednej oslepujúcej steny bieleho šumu a chaosu. Aha, a do tohto celého vstupuje ten stimming. Tým, že sa to dieťa napríklad udiera do hrudí alebo hučí ten jeden tón, tak ono vlastne do toho chaosu na silu vstrekuje aspoň jeden signál, ktorý dokáže kontrolovať však. Áno, presne, to je tá stochastická rezonancia. Použiješ jeden silný a predvídateľný signál, aby si prebil tú statiku. Tým opakovaným úderom sa ten systém dokáže aspoň na zlomok sekundy ukotviť a zistí, že aha, tu je moja ruka, toto som ja. Vieš, čo mi to pripomína? Ako keď máš taký ten úplne starý analógový televízor, z obrazovky ide len to hrozné sivé zrnenie, z reproduktorov hučí statika a ty prídeš a silno do toho televízora z boku buchneš, nie preto, aby si ho rozbil, ale preto, lebo pri tom údere sa ten signál na milisekundu chytí a ty uvidíš obraz. To je dokonalá ilustrácia. A práve preto je tak nebezpečná, keď sa terapeuti alebo okolie snažia deťou tento mechanizmus zobrať. V tej štúdii bola obrovská kritika niektorých foriem ABA terapie, kde od dieťaťa vyžadujú tzv. Kľudné sedenie. Áno, to som čítala. Majú mať ruky položené v lone, nesmú sa hojdať, musia byť ticho a držať očný kontakt. Presne. A musím ti povedať, pri tej analógii, ktorú tam použili, mi úplne prešiel mráz po chrbte. Ak ten stimming je jediné, čo to dieťa chráni pred uvarením sa v bolesti, tak zakázať mu to. To je ako keby si prelepil ústa človeku, ktorého práve pália spajkovačkou, len aby jeho krik nevyrušoval ľudí v miestnosti. Je to brutálne, ale z pohľadu neuroinžinierstva veľmi presné. Odstraňuješ ten záchranný mechanizmus a systém nejako neochladíš. Ten vnútorný tlak nikam nezmizne. On sa obráti dovnútra a spôsobí obrovskú traumu. Toto musí byť pre rodičov, ktorí nás počúvajú, asi dosť ťažké počúvať. Zvlášť, keď si uvedomia tú realitu. Ak je to dieťa vo vnútornom pekle a my mu ešte môžeme ublížiť snahou o zmenu správania. Čo má ten rodič vlastne robiť? Nie je predsa neurochirurg. V tomto modeli sa úloha rodiča úplne mení. Opatrovateľ už nie je ten, kto pasívne sleduje symptómy alebo sa snaží policajtkovať správanie. Stáva sa z neho tzv. Lead engineer. A jeho nová mantra znie: neriadím správanie, kalibrujem systém. Neriadím správanie, kalibrujem systém. To je fascinujúce, lebo to úplne odstraňuje tú ťarchu nejakej morálky alebo výchovy. Ale ako mám ten systém kalibrovať, keď do neho reálne nevidím? Inžinierstvo na to má tzv. Prístup čiernej skrinky. Keď máš pred sebou extrémne zložitú čiernu skrinku a nevieš, čo sa deje vnútri, nerozoberáš ju, zničil by si ju. Robíš to, že cielene meníš vstupy a pozeráš sa, aké to generuje výstupy. Aha,
Čiže matka vôbec nemusí byť neurologička, stačí sledovať, aké vstupy to dieťa prijíma. Čo je vlastne ten vstup? Strava, nejaké toxíny, prostredie v izbe. Áno, a hlavne tzv. Technický zásobník. To sú špecifické doplnky, ktoré majú ten hardwareový účinok. A ty potom meria aj výstupy. Ako dieťa spalo, ako sa dnes pozeralo do očí. Má menšie záchvaty. Je to čistá hra vstupov a výstupov. Z psychologického hľadiska to musí byť pre tú matku strašná úlava, žiadna vina, dieťa nemá záchvat kvôli tvojej zlej výchove, proste mu len systém narazil na tepelné limity. Ako keď ti zhorel starý počítač, lebo si mu zapchal vetrák a pustil na ňom 10 programov. Znížim teplotu a idem ďalej. Presne. Ale to nás privádza k dôležitej otázke. Keď tú teplotu aj znížime, je ten mozog vôbec ešte opraviteľný? Čo s tým potkaným hniezdom? A to bolo pre mňa to najviac povzbudzujúce zistenie. Odpoveď je, že áno. Ten hardware vôbec nie je trvalo zničený. Ten inteligentný mozog tam podľa nich stále je. Vysvetľujú to cez niečo, čo sa volá hystézna západka. Ako by si to vysvetlil? Obranného módu. Vypol všetko nepodstatné, aj ten sociálny kontakt, a sústredil sa na prežitie. Istič vyhodilo. A problém je v tom, že aj keď to ohrozenie dávno pominulo, ten systém sa sám od seba nevie vrátiť späť. Tá západka jednoducho zaklapla a mozog zostal zaseknutý v režime prežitia. Lenže ako vieme, že to tak naozaj je? Že to dieťa nestratilo tie schopnosti navždy a že sú len zablokované tým šumom? Je na to vôbec nejaký medicínsky dôkaz? A vieš, že je? Volá sa to zolpidemový paradox a je to fascinujúce. Zolpidem je predsa úplne bežný liek na spanie. Sedatívum. No jasné, to má človeka uklmiť a uspať. Lenže lekári tento liek dali pacientom, ktorí boli po ťažkých mŕtviciach roky paralizovaných v bedlej kóme. Všetci si mysleli, že ich mozgové centra sú zničené. Ale po podaní tohto sedatíva tí pacienti nezaspali. Oni sa prebudili. Počkaj, liek na spanie preberie človeka z kómy? Ako je to vôbec možné? To je presne ten paradox. Ten liek nevytvoril nové bunky za 10 minút. On len chemicky stiahol ten paralizujúci biely šum a hluk v poškodenom mozgu. Znížil celkový gain. A keď hluk utichol, ukázalo sa, že tie spojenia pre reč, aj tá osobnosť tam stále boli. Len boli pochované pod dekou obrovského vnútorného hluku. To je neskutočné. A pri autizme je tá analogia rovnaká? My nemusíme to dieťa učiť byť normálnym cez nejaký drill. Náš cieľ ako hlavného inžiniera je stiahnuť ten statický hluk, znížiť hlasitosť a na to používajú ten technický zásobník suplementov, spomínal sa tam napríklad inozitol a potom niečo, čo sa volalo NAC. Ako to funguje? Používame to ako inžinierské nástroje, nie ako vitamíny. Inozitol funguje v bunke ako taký tlmič prúdu. Zvyšuje jej kapacitu zniesť nápor, aby ten signál nenarazil tak rýchlo na strop. Taká mäkká poduška. A to NAC, to myslím písali ako N a C, znelo to ako nejaký chladič. Je to chladič. NAC je prekurzor pre glutatión, silný antioxidant. Funguje presne ako taká chladiaca pasta, ktorú si natrieš na prehrievajúci sa procesor v počítači. Fyzicky znižuje tú teplotu a ten oxidatívny stres, z ktorého to iskrí. A keď sa nám to podarí ochladiť a systém zistí, že ten zosilňovač už nemusí byť na 10, čo sa stane s tými obnaženými káblami? Vtedy nastúpi kúzlo biológie. Tie mikroglie, tie bezpečnostné dróny, čo boli zasaknuté v útočnom stave M1, konečne pochopia, že je po vojne. A same od seba sa prepnúť do udržiavacieho stavu M2. Takže začnú upratovať? Presne tak. Začnú izolovať nervové mákna, čistiť ten neporiadok a celý systém postupne prejde do fázy, ktorú voláme laminárne prúdenie. Laminárne prúdenie. To znie tak krásne. Ako nejaký pokojný tok rieky, bez akýchkoľvek turbulencií. Je to stav hlbokej a pokojnej sebaregulácie. Dáta začnú systémom plynulo pretekať, nič sa neorezáva a nespôsobuje bolesť. Západka sa konečne odomkne. Toto úplne mení to, ako by sme sa na tieto rodiny mali pozerať. My sa vlastne nesnažíme to dieťa prerobiť alebo vymazať jeho osobnosť, ako by bolo len pokazenou hračkou. Snažíme sa vytvoriť priestor, aby sa ten úžasný systém, ktorý tam celý čas bol uväznený, mohol konečne nadýchnuť a počuť sám seba. Je to posun od toho, že bojujeme s dieťaťom k tomu, že bojujeme za to dieťa, priamo na úrovni jeho biológie. No, dnes sme prešli naozaj náročnú cestu od toho nepredstaviteľného väzenia, signálového mučenia, cez pochopenie tej fantomovej bolesti. Zistili sme, že steaming nie je niečo divné, ale obdivuhodný pokus o prežitie. A hlavne sme rodičom ukázali tú nádej. Hej,
Nádej, že sa môžu stať inžiniermi a ten systém prekalibrovať. Presne. Myslím, že keď po tomto niekto z nás uvidí vonku dieťa v záchvate, už nikdy nepovie, že je len rozmaznané. To dieťa je hrdina, ktorý práve znáša záťaž, pri ktorej by sme my už dávno skolabovali. Ale úplne na záver, nemôžem si odpustiť ešte jednu provokatívnu myšlienku z tohto celého. Ak dokáže mozog v panike takto katastrofálne zosilniť neškodný šum a vytvoriť agóniu, vzhľadom na to, v akej extrémne prestimulovanej spoločnosti žijeme my všetci, koľko z našho vlastného emočného a mentálneho utrpenia je vôbec chorobou duše? Čo ak je to len naše vlastné systémové preťaženie hardvéru, skrat v kábloch, ktorý len zúfalo čaká na niekoho, kto konečne príde a stiahne ten ovládač hlasitosti? Je to určite obrovská téma na zamyslenie pre každého, kto sa dnes započúval do našej analýzy. Do počutia.